Takže čaute pri našom 6. dieli z Hitmana 2. Takže máme Hamamoto Yamoto, či ak sa to volá, neviem. Ale zistil som, že sme v Japonsku, áno. Overil som si to, takže berieme si Combat Knife, 9 a igla. Tak, ideme na to. Jaký debil, hej, debil! Čo je? Vidíte to, akých debilných bodyguardov majú? Tak ideme na to. SD. Ku mňa. Ops. Resetnem to. Restart mission, yes. Nevidí ma. Yamamoto. Ja som čínsky kuchár. Hej, bubom. On ma videl. Odtiahnem ich head. Vietnamská kura. Ty tučný vied. No. Dúfam, že jeho manželka nebude vadiť, keď tu nájde troch mŕtvych bodyguardov v kvietkoch. Ale viem, že tieto tabletky museli byť niekde tu. Pretože je tu japonská doska. A SMG si tiež doberiem, no. Vlastne také diskáčské. No tak, potiahnem ťa. Ťahaj, kebab. No tak. Ty kokos, vyzerám ako vietnamská kura. Ale nedám si toho s oblekom už keď tak. Vidíte? Takže. Dobre, idem na to. SD. Dobre, počkať. Dobre, všetky prebité, ideme na to. Tak, ideme na to. Dobrý deň. Kurva! Ježiš Kriste. Ty kokos. Preboha. Fucking. Iglo. Neviem, čo na to teraz poviete, debili. Ty kokos. Tak toto bude masakra. Ako ma poznáte? Ja ticho Hitmana. Tú dvojku neviem prejsť nikdy ticho, ale na štvorke by ste ma mali vidieť. Get ready. Poďme na to. Takže kde si Yamoto? Takže. Dobrý deň, pán Yamoto, máte problém? Tak. Už je hotový. Kde je SMG? Dobre. Kurňa. Tú látku prestrelia. Tak poďme na to. Oj, budka. Dobre. Dúfajme, že to bude. Vrtuľník zdarma. Není to
ideme do jazierka, nemôžem ísť do jazierka. Ale záhrady majú pekné, musím uznať, tí Japonci. Debilné dvere, otvorte sa. Ty kokos, to sú tiež pancierové zámky. Tak, ideme na to. Debilka. Ha ha ha. Kingu vietnamskému kuchárovi. Ha! Čomči? Kokos, ten hajzel má 9. Idem sa za neho prezrieť. Ne. Yamato kuchár. Uiu. Paráda. Japonské veci si neberiem. Kurňa, kde som to za... Kurňa, ďalší, ty kokos. Hajzel hovedný, debilný. Ideme si SMG, kde to bolo? Tu bolo. Tak, mám ho ready. Yamato kuchár. Toto bola ľahká misia, chlapci. Ideme head. Ha. Toto bolo vážne ľahké. Ale vyzerám ako vietnamská kurá, aspoň sa oblečujem do hitmanovského. No. Vidíte? Takto sa to robí. Teď si zoberiem aj hitmanovské naspäť. Tak. Díky broňa! Debili, tu tie tabletky neboli. Takže ďakujem, že ste si pozreli tento diel. Môžete zanechať like, odber, komentár. Majte sa pekne a